Che mi è stato dato. Anche niente, mi ne sa che lì.
No, čo sa dá robiť? Niekto musí prehrať a niekto vyhrať. Fakulta chémie, fakulta umení, Rubikova kocka a automobily. Kameraman. Ten stroj, čo postrelal Rubikovú kocku. Rubikova kocka a vy ako ste po celý týždeň kamerovali. Letecká fakulta. Roboti, pri ktorých sme vlastne boli, mohli sme ich ovládať a... Bolo to dobré, toto je odovzdávanie tých diplomov, aj ten príhovor bol dobrý, no to také, dá sa to, no také, v pohode, dobre to bolo. Najviac páči Hutnická. Lebo tam si. Aj Hutnická fakulta, no všetky fakulty, úplne všetko. Letecká fakulta. Na detskej univerzite páčilo najviac, ako sme skladali Rubikovú kocku. Mne to isté. Mne to najviac páčila fejka. Aj mne. Ale ináč všetko. Všetko? Úplne všetko. Je to výborné, veľmi sa mi to páčilo, som rada, že sa aj dcere páčilo, takže bolo to super, ďakujem. Myslím, že celkom v poriadku to bolo, ale tu veľa máme to a užili si toto za ten týždeň. Nadšení sme obidvaja rodičia, lebo dcera vyhrala prvú cenu, takže sme veľmi spokojní. Ja si myslím, že to je výborný projekt, je to také príjemné trávenie prázdnin s atraktívnym programom. Páči sa mi to, veľmi sa mi páči. Človek sa spomína aj na svoju minulosť, svoju mladosť. Páčil sa nám veľmi, veľmi sa nám to páčilo. Súhlasíte? Samozrejme, boli sme veľmi spokojní a deti takisto. Tak ja už som dvakrát takto promovala, takže teraz tu bol môj brat a je to fakt, že super. Na ekonomickej fakulte. Prednáška o DPH a o daniach, ako čo funguje a tak. Páči, bol tu na malý brat a podľa mňa úplne super pre ňo. Dobre strávený čas si sprazdili. Bolo to pre teba super? Áno. Všetko, všetky fakulty. Deti! Takže jednotka s hviezdičkou, nech sa tomu projektu darí ďalej.